Boj proti Bitcoinu neuticha. V posledných dňoch prišli dve absurdné správy, ktoré znepokojili každého človeka so zdravým rozumom. Európska centrálna banka vydala absurdnú správu, v ktorej tvrdí, že bitcoinéri, ktorí investovali do bitcoinu v minulosti, čiže kúpili ho lacnejšie, pretože boli chytrí, teraz zneužívajú nových nakupujúcich bitcoinu. Správa ECB preto navrhuje, že buď by sa malo zabrániť rastu ceny bitcoinu, alebo ho úplne zakázať. Keď tak nad tým rozmýšľam, pýtam sa, že či teda z rovnakých dôvodov by sa mal zakázať aj nákup zlata, nehnuteľností alebo akcií, alebo zakázať ich rast, keďže rovnako aj tieto aktíva priebežne dlhodobo rastú na hodnote a tí, ktorí ich kúpili skôr, teda údajne bohatnú na úkor tých, ktorí neskôr. Čiže tým, že si kúpite napríklad zlato, zneužívate ľudí? Každopádne aj v USA asi nie sú úplne pri zmysloch. Fed v Minneapolise vydal správu, v ktorej tvrdí, že Bitcoin by sa mal taktiež zakázať, pretože je údajne dôvodom, pre ktorý musia vlády vyrovnávať svoje rozpočty, čo im sťažuje udržiavanie ich dlhov. Len malá poznámka pod čiarou. Inflácia a zadlženie krajín rozhodne nie sú problémom Bitcoinu, ktorý je tu len 15 rokov.